opäť vás pozdravujem, milí kamaráti. Tentokrát z tohto skromného príbytku, z tejto vstupnej brány do posvetných magických hôr, ktoré sú tu všade naokolo. Dnes by som sa s vami rád podelil o úlovky z fotopasce a okrem toho som do videa zakomponoval aj akčné dynamické zábery z terénu. Preto budem rád, ak mi napíšete do komentárov váš názor, ako na vás tento môj počin pôsobil a či sa vám páčil. Rovnako ďakujem za podporu formou odberov, lajkov, komentárov, zdieľaním niektorého z videí. Prajem vám krásne chvíle, no a zás niekedy na budúce. Dovidenia. Dovidenia. Thank you.